John Harper, hrdina z Titaniku. Bolo 15. apríla 1912, keď sa loď Titanic potopila v ľadovej vode Severného Atlantiku a vzala so sebou 1517 životov. Zmizla najväčšia a najluxusnejšia loď tej doby, pripomínajúc svetu pominuteľnosť ľudí. Ale za príbehom Titaniku je niečo viac než historická tragédia. Je to príbeh hrdinstva a neotrasiteľnej viery. John Harper bol na palube Titaniku, keď odplávala zo Southamptonu na jej prvú plavbu. Ako evangelista, pochádzajúci z Glasgowa, bol známy po celej Veľkej Británii ako vášnivý kazateľ, ktorý priviedol mnohých ku Kristovi skrze jeho dar kázania. V roku 1912 brat Harper dostal pozvanie od cirkvi Moody v Chicagu, aby tam kázal. A 11. apríla 1912 John Harper nastúpil na Titanic. Svet bol očarovaný touto loďou a vraveli o nej, že je nepotopiteľná. Bol to najväčší pohybujúci sa objekt vytvorený ľuďmi v tom čase. Na palube boli niektorí z najbohatších ľudí na svete. Hoci mnohým na palube riešili obchodné dohody, nadobudnutie majetku a materiálne túžby, John Harper usilovne zdieľal lásku Kristovu s ostatnými. V čase pred tragédiou ho zachránení svedkovia opísali ako muža viery, ktorý hovoril milé slova a zdieľal lásku Kristovu. Večer 14. apríla, ako cestujúci tancovali v sále a skúšali svoje šťastie pri stole s kartami, John Harper dal svoju dcérku do postele a čítal svoje biblické zamyslenia, ako to robieval každú noc. O 23.40 pred polnocou Titanic narazil do ľadovca. Takzvaná nepotopiteľná loď bola odsúdená. Či už z nezájmu alebo z nevedomosti, cestujúci pokračovali vo svojich radovánkach. Až keď posádka lode vystrelila viaceré núdzové svetelné rakety, ktoré osvetlili tú noc bez mesiaca, si cestujúci konečne uvedomili vážnosť ich situácie. Potom nastal chaos. Všetko sa to dialo tak rýchlo, že John Harper mohol iba reagovať. Jeho reakcia zanechala historický príklad statočnosti a viery. Harper zobudil svoju dcérku, zdvihol ju, zavinul prikrývkou a potom ju vyniesol na palubu. Tam jej dal bosk na rozlúčku a odovzdal ju členovi posádky, ktorý ju dal do záchranného člnu číslo 11. Harper vedel, že už viac neuvidí svoju dcéru a že bude sirotou vo veku 6 rokov. Harper potom dal svoju záchrannú vestu jednému cestujúcemu, čím ukončil akúkoľvek možnosť svojho prežitia. Tak, ako svetlo mnohých svetských túžob vyhasínalo, svetlo Johna Harpera svietilo ešte jasnejšie. Ako zvuky hrôzy a súženia pokračovali, Harper sa zameral na jeho Bohom danú úlohu. Zachránení si spomínajú, že ho videli na hornej palube, obklopeného zrozenými cestujúcimi, ako sa na kolenách modlil za ich spasenie. V čase 2.40 Titanic zmizol pod hladinou Atlantiku a zanechal za sebou iba oblak dymu a pary nad svojim hrobom. A tragicky viac ako 1000 ľudí vrátane Harpera bojovalo o svoj život v ľadovej vode. Po chvíli našiel kus plávajúcej trosky, ktorej sa držal. Potom rýchlo priplával ku každej osobe, ktorú mohol nájsť a vyzýval ich, aby vložili svoju vieru v Ježiša Krista. Hoci smrť ukončovala márne životné plány mnohých, snaha Johna Harpera zachraňovať duše pre Pána Ježiša Krista bola ešte väčšia. Pomaly aj John Harper začal podliehať okolnostiam vo vode. Aj v jeho posledných chvíľach tento vytrvalý človek nehynúcej viery pokračoval vo svojej životnej úlohe zachraňovať stratené duše. Som jeden zo zachránených z Titaniku. Som jeden zo 6 ľudí, ktorého vyťahli z ľadovej vody tej hroznej noci, keď zahynulo vyše 1500 ľudí.
tak ako stovky ľudí okolo mňa a ja som bojoval o svoj život v temných, ľadových vodách Severného Atlantiku. Nárek hynúcich ľudí mi hučal v ušiach, keď popri mne plával jeden človek a zvolal. Je tvoja duša spasená? Počul som, keď sa to isté spýtal od ostatných okolo, ktorí sa spolu s ním ponárali vo vode do večnosti. A tam v noci so 4-kilometrovou hĺbkou podo mnou som volal na Krista, aby ma zachránil. Ja som posledný obrátenec cez Johna Harpera. Harper, ako to aj sám dopredu vedel, neprežil. Ale jeho príklad nehynúcej viery a oddanosť k Božiemu slovu žije ako príklad pre všetkých. Uprostred toho beznádejného davu topiacich sa ľudí, John upriamil ich pozornosť na kríž. A tak, ako žil, aj zomrel s tým jediným menom na svojich perách, Ježiš Kristus.